Dnes si ukážeme krátky návod na to, ako si vylepšiť svoje skóre recenzii na Amazone. Čiže ak si dostal nejakú zlú recenziu alebo máš nejaké zlé recenzie z minulosti, tak tento návod ti môže pomôcť v tom, ako si vylepšiť to svoje skóre na Amazone. Každý, kto predáva na Amazone alebo predával na Amazone alebo pozná Amazon, tak vie, že tie recenzie sú extrémne dôležité. Nepovedal by som, že sú stále dôležitejšie a dôležitejšie, ale hlavne pre nejakom novom produkte je to extrémne dôležité. Pokiaľ dostaneš zlú recenziu na svoj produkt, tak je to len veľmi ťažko zvratiteľný stav, pokiaľ tie recenzie zlé dostaneš na začiatku. Čiže predstav si, že máš nový produkt, máš nové recenzie a keď proste dostaneš tie prvé recenzie, ktoré dostaneš, tak sú zlé, tak len veľmi ťažko ako keby túto situáciu dokážeš zvrátiť. Ale existuje jeden spôsob za určitých podmienok, kedy môžeš si vylepšiť toto skóre. Samozrejme, môžeš to urobiť viacerými spôsobmi, o tom sa budeme baviť neskôr. Dnes sa pozrieme iba na konkrétne jednu vec, ktorú môžeš urobiť so zlými recenziami. Takže tento spôsob bude fungovať iba pokiaľ máte produkt, ktorý má variácie, buď nejaké farebné alebo proste nejaké iné variácie, a ideme si ukázať na to, že akým spôsobom to môžete urobiť. Čiže vidíme, že tu máte nejaký listing, nejaký random listing som vybral proste z nejakých 5 supplies a máte tu vlastne recenzie. Vybral som naschvál taký, kde je tá recenzia, alebo tie recenzie nie sú úplne najlepšie. Čiže vidíte, že tu má nejaké hodnotenie 3,7, hej, z 1000 recenzií, čo nie je úplne že ideálne. No a to zlepšenie vlastne recenzie, alebo teda toho skóre recenzií spočíva v tom, že vy vlastne ako keby prehodnotíte to, že aké variácie predávate, hej, že môže byť, že váš produkt proste má nejakých zopár variácií a v podstate tí zákazníci dávajú zlé recenzie na jednu z nich, hej, a vtedy ako keby vy dokážete sa pozrieť na to, keď klikneme na tie recenzie, alebo zídete dolu na tie recenzie, kliknete si na jedno star, alebo teda najhoršie recenzie a vyskočia vám najhoršie recenzie, hej. A vy tu v podstate vidíte, že ktorú variáciu si ten zákazník objednal. Môžete na to kliknúť a malo by sa vám to, áno, dá sa to ako keby, dá sa to filtrovať. Čiže viete si pozrieť napríklad, že ktorá farba má najhoršie recenzie a prehodnotiť to, že či tú farbu nejako nezmeniť, ako keby možno vytvoriť novú variáciu namiesto tej farby s nejakou malou obmenou. Prípadne sa pozrieť na to, že prečo vlastne tie zlé recenzie sa dostávajú, hej. Možno tým som mal aj začať, že v podstate pri tých recenziách, pri tých zlých recenziách hlavne ide o to, že ten produkt, niečo s ním nie je v poriadku, hej, čiže kvôli niečomu tie zlé recenzie tí ľudia dávajú. To znamená, že na začiatku by ste sa možno mali akože zamyslieť nad tým, že čo je s tým produktom zle, hej. Ale keď máte variácie, tak častokrát to býva aj u klientov na klientských účtoch, to vidím často, že jednoducho tie variácie, jedna alebo dve z nich je zodpovedná za tie najhoršie ako keby recenzie a tie najhoršie recenzie, hej. No a ďalšia vec, ktorú môžete urobiť, je v podstate využite nejaký software na to, na analyzovanie tých recenzií, čiže prídete na ten listing a napríklad Helium 10 má takú funkciu. Z takých tých väčších nástrojov to majú asi všetky. Review Insight. A Review Insight je proste nástroj toho softwareu Helium 10, ktorý používame na všetko pri Amazone. A jednoducho tiež si tu viete vyfiltrovať variácie. Čiže viem si dať napríklad, že aké sú tam variácie. Viete si to napríklad vyhľadať aj podľa keywordov, hej, že pôvodne tento software a táto aplikácia bola na niečo iné, že vy si vlastne kontrolujete tie recenzie kvôli tomu, aby ste vylepšili ten svoj produkt, ale môžete to využiť aj na toto, hej. Čiže tu už konkrétne ten software vám to rovno spočíta a rovno vám spočíta ako keby to skóre tej danej variácie, hej. Čiže tuto, ako som aj predpokladal, že vidím, že tá coffee je ako keby taká najhoršia možno tá variácia. Čiže možno by som prehodnotil, začal nejakú novú variáciu s tým, že tie recenzie, ktoré tam ten človek dostal, tak vôbec by som sa nebal o to, že o ne prídem, lebo keď vymažete tú variáciu, tak týchto 37 recenzií vám odíde, hej. Ale odíde vám aj to hodnotenie, hej. Čiže sa vám to trošku zlepší a pri tomto konkrétnom produkte si myslím, že by to pomohlo a že by o tú pol hviezdičku určite poskočilo. Čo by vám zase pomohlo v tom konverznom pomere, na tom listingu a tak ďalej. Čiže o tom to celé je.
v podstate ako keby vylepšovať stále ten listing, vylepšovať konverzný pomer, čiže čím viacej ľudí skonvertuje, tí, čo prídu na ten listing, tak tým viacej predajov budete mať. V ďalšom videu sa pozrieme na neviem čo ešte. Kto by sa chcel dozvedieť viac o tomto Amazon podnikaní, tak skontrolujte stránku onlineakademia.sk alebo amazingbrand.sk a keby ste potrebovali s niečím pomôcť, kľudne ma kontaktujte. Čus.